Bratislava, 5. apríl 2020. Slováci sú najzadlženejší národ v Európe. Slovenské banky pritom nevídane prosperujú. Zruší sa ešte aj bankový odvod? Obyvatelia Slovenska patria medzi najchudobnejších občanov Európskej únie a sú rekordne zadlžení. Naopak, banky na Slovensku si žijú ako v bavlnke, priznávajú to aj ich predstavitelia. Vlády socialistov to aspoň čiastočne kompenzovali bankovým odvodom, ten však sú bankári zrušiť. Čo na to nová vláda? Na piatkovom tlačovom briefingu predsedu vlády Igor Matovič, podpredseda vlády a minister financií Eduard Heger a zástupcovia bankového sektora informovali média o kľúčovej dohode ministerstva financií Slovenskej republiky s bankami. Prvé opatrenie je o odklade splátok úverov maximálne na 9 mesiacov pre bežných ľudí, čo má byť riešené organizačne veľmi jednoduchým úkonom elektronickou cestou. Druhé opatrenie je o odklade splátok úverov pre SZČO a malé a stredné firmy. Tretím opatrením je zvýšenie bezkontaktných platieb bez použitia PIN kódu z 20 na 50 eur. Generálny riaditeľ Slovenskej sporiteľne Peter Krutil na briefingu uviedol aj jednu zaujímavú informáciu. Povedal, že slovenský bankový sektor je jeden z najzdravších v Európe a situáciu zvládne. Ešte pred niekoľkými mesiacmi predstavitelia bank nariekali, že ich situácia je v dôsledku zavedenia bankového odvodu ohrozená. Medzitým sa však bankový odvod nielenže nezrušil, ale sa zdvojnásobil. A čo sa stalo? Banky ten prevod bez problému platia. Na ich situáciu sme sa spýtali tých najpovolanejších, predstaviteľov Slovenskej bankovej asociácie. Dobrý deň, Igor Jurečka, hlavné správy. Zaznelo tu, že slovenský bankový sektor je jeden z najlepších v Európe. Je to skutočne tak? A čo je príčinou? Zaznelo tu, že slovenský bankový sektor je jeden z najlepších v Európe. Povedal to pán za vami. Či je to skutočne tak? A čo je príčinou takéhoto stavu? Môžem nechať slovo aj pánu zastupcu. Myslím, že zaznelo, že je najdražší, ale nechám teda pánov, nech ľudia sú to smerovania. Áno, áno. Značí slovenský, ak sa dá. Povedal som, že je jeden z najdražších a nechcem tu mať teda v tejto tlačovej konferencii to pretočiť do ten technické debaty, ale je to postavené na báze likvidity bank a na báze kapitálovej primeranosti, kde slovenské banky majú jednu z najvyšších kapitálov v svojich situáciách, takže na základe týchto vecí sú to čísla, nie je to pocit, ktorý mám ja, alebo povedme niektorú mene povedal som, že sme veľmi radi, my sme nejak mám to technické dodať, nejaké tabulky, kde sa veľmi. Ďakujeme. Ešte môžem dopovedať jednu informáciu, len keď sa vrátime k predchádzajúcej kríze, do roku 2009, slovenský bankový sektor bol ten, ktorý nepotreboval ani jediné euro, ako ktorý bol štátu. Bolo to výjimka, ale tam je pravý pokud sme jednou z veľmi malo bankových sektorov, ktorý vykazoval tento typ stabilov. Je na tom mnoho príčin, jedným z nich je aj to, že na Slovensku sme nemali zvyk poskytovať cudzomenové úvery pre fyzické osoby, ktoré sa úrokové riziko nedostalo do prostredia, ale tých príčin je viacej. Takže má to aj historickú súvislosť a v súčasnosti rovnako bankový sektor veľmi stabilný a vykazuje všetky prvky stability likviditného, kreditného a akého iného, akokoľvek iného rizika. Ja by som to pre informáciu pre ľudí, ako taká základná, ten pohľad ľudí na zdravie bankového, slovenského bankového sektora je v podstate dnešná tlačovka. Ak by sme nemali zdravé banky, tak dnes by tu nestáli a nepovedali by, že dokážu urobiť takéto obrovské gesto pre ľudí. Ak by boli banky v strese, tak v tom prípade by samozrejme chceli čím skôr poplatiť nám peniaž, ale máme zdravé banky, tým pádom možno by všetci spokojní, žiaden nejaký stres pred nami nie je a banky takéto ústretové, veľké ústretové gesto dokážu urobiť. Nedá mi ako ministrovi financie nepovedať, že práve tá kríza je tu na to, aby nás veľa vecí naučila. Ale neprišla pýtaná, ale verím tomu, že nás môže zoceliť, že nás môže posilniť a že môžeme z nej vyjsť s mnohými ponaučeniami. A práve v tomto čase, tak ako vidíme aj pri samotnom koronavíruse, ak človek dbá o svoje zdravie, tak dokáže zvládnuť o mnoho viac.
zdravie dnes je spomínané veľmi často a ja verím tomu, že si zoberieme aj z tohto práve ten odkaz pre svoje ďalšie fungovanie v životoch, že prevencia, či už nosenia rúška, ochrany prvkov, hygieny a podobne, ale aj z hľadiska financií a podobne, je tá najväčšia múdrosť, ktorá tu v živote môže byť a ochrana zdravia, či už fyzického alebo aj finančného, je opäť tá najväčšia múdrosť, ktorú si môžeme práve vďaka tým ťažkým časom zobrať a zmeniť svoje zmýšľanie do budúcna tak, aby sme na toto vždy mali, pretože aj toto pomôže urobiť do Slovenska krajinu, kde budeme radi žiť. Čo nám vlastne bankári a politici svojimi vyjadreniami povedali? Jednoznačne potvrdili, že banky na Slovensku sú likvidné, majú dostatočný kapitál a ich podnikanie nie je také rizikové ako niekde inde v divokých medzinárodných vodách. Inými slovami, veľmi dobre prosperujú. Majú dosť peňazí na rozdiel od ich klientov, ktorí sú európskymi rekordérmi v zadlžovaní. Alebo ešte jednoduchšie. Banky sa majú na Slovensku dobre, možno až príliš dobre, keď sa vezme do úvahy to, ako sa majú obyčajní ľudia. Teda nie tí super obyčajní z Trnavy, ale tí naozaj obyčajní. A keďže podstatná časť bank na Slovensku má zahraničných majiteľov, do krajín, ktorých každoročne odtekajú pekné 100 milióny eur v dividendách, predošlé vlády zaviedli špeciálny bankový odvod, ktorý mal túto deformáciu, silne zapáchajúcu neokolonializmom, aspoň čiastočne korigovať. Banky protestovali, že je to nesystémové a protiústavné opatrenie, opačná strana na to odpovedala, že proti systémovým deformáciám sú dobré aj nesystémové kroky a že nemôže byť protiústavné, ak krajina demokraticky príjme nediskriminačné politické rozhodnutie v záujme sociálnej spravodlivosti a ochrany krajiny pred vycisiavaním. Banky tiež nariekali, že ich ziskovosť pôjde dolu a dostane ich to do problémov. Ako sme už spomenuli, štát namiesto zrušenia bankového odvodu ho zdvojnásobil. Banky ho voľky nevoľky začali platiť, avšak podali vec na súd. A teraz sme sa dozvedeli, že bankový sektor na Slovensku je aj napriek tomu všetkému jeden z najzdravších v Európe. Snaha zrušiť bankový odvod so zmenou vlády dostala nový impuls. Národná banka Slovenska, ale aj Európska centrálna banka kričia, že bankový odvod považujú za významné riziko pre finančnú stabilitu. Národná banka Slovenska vyzýva na prehodnotenie bankového odvodu, že v čase pandémie treba myslieť hlavne na stabilitu a tu má vraj bankový odvod ohrozovať. Ale je to tak naozaj? Podľa vyššie uvedených vyjadrení predstaviteľov bankového sektora, banky nemajú problém s nedostatkom kapitálu, prevádzkové náklady sú pri zatvorených bankách nižšie a napokon svoje peniaze vždy dostanú aj s úrokmi, aj keď trochu neskôr. Tak aký majú problém? V roku 2018 bol ročný čistý zisk bankového sektora rádovo o niečo menší ako 600 miliónov eur. To je okolo 100 eur na jedného obyvateľa. Nuž, je to veľa alebo málo. Ak každý občan vrátane batoliat a ľudí, ktorí nevedia, čo je banka, zaplatí ročne majiteľom bankového sektora, popri sumách na vykrytie prevádzkových nákladov ešte stovku navyše? A teraz tu máme novú vládu. Ako sa k tejto situácii postaví? Bude stáť na strane obyčajných ľudí. Ako sme už spomenuli, nemyslíte tých superobyčajných, ale tých celkom najobyčajnejších, alebo na strane zisku, na strane zahraničného a domáceho bankového kapitálu? To sa ukáže zrejme už čoskoro. Ivan Lehocký.